Na podporu zachovania ovocinárstva v Mijavskom regióne vypracoval Kopaničiarsky región miestna akčná skupina v rámci programu cezhraničnej spolupráce medzi Slovenskou a Českou republikou projekt, ktorého výstupom bude Kopaničiarska ovocno-destilátová cesta. Tá ovocno-destilátová cesta bude akoby gastrostezka nášho regiónu a vlastne chceme aj ľudí akoby motivovať, aby si to ovocie, ktoré im v tých záhradách dorastá, dali vlastne nejakým spôsobom mohli spracovať a zvýšiť takú osvetu ohľadne spracovania ovocia v našom regióne. Do projektu sú zapojené subjekty, ktoré sa zaoberajú či už pestovaním alebo spracovaním ovocia, napríklad teda sušenie ovocia, muštovanie ovocia alebo vlastne proces destilácie. Čiže pálenice, muštárne, sušiarne a ovocné sady. Vlastne pri týchto subjektoch budú vystavené panely. Ich cieľom je vlastne upútať pozornosť okoloidúcich alebo turistu a vlastne on si bude potom prostredníctvom týchto panelov môže dohodnúť aj stretnutie, akoby takú exkurziu v tom subjekte. No a vlastne ľudia formou tých panelov sa môžu dozvedieť o tom, ako sa ovocie v danom subjekte spracováva. A pridanou hodnotou projektu je aj to, že si telefonicky alebo mailom môže dohodnúť stretnutie v danom subjekte a na vlastné oči potom vidieť aj ukážku toho spracovania ovocia. Či už je to proces destilácie, proces sušenia ovocia alebo muštovanie ovocia. Súčasťou projektu bude i propagačná brožúra, z ktorej sa potenciálni záujemcovia i z iných regiónov Slovenska a Čiech dozvedia o tomto netradičnom produkte cestovného ruchu. Celé to vyvrcholí v septembri na Gazdovskom dvore podujatím Ovocná tržnica, kde bude oficiálne Kopaničiarska cesta otvorená. Návštevníci tu budú môcť zároveň ochutnať i produkty z ovocia, spracovávané rôznymi spôsobmi.